part 2, ako skončím v roku 2024. Neviem, čo to znamená, tak ešte to raz dám. Poďme ešte raz. To už bolo, tak ešte raz, toto je part 2, dámy a páni. Dobre, ešte raz. Dúfam, že mi padne niečo skvelé. Pôjdem do fitka! What the hell? Proste. OK. Ale moc nechodím do fitka, OK. Skúsime ešte raz na posledný krát. Dajte odber. Posledný krát nájdete v parte 3. Majte sa krásne, dajte odber, like, video zdieľajte a napíšte nejaký pekný komentár. OK, majte sa krásne. Toto je part 2 a dozviete sa v partu 3, ako to dopadlo. Ďalšia časť.